Môžete hladovať, trápiť sa cvičením a aj tak priberať. Znie to zvláštne, no je to realita pri nedostatku železa. Ak máte studené ruky a nohy, často pociťujete slabosť, máte bledú pokožku, dýchavičnosť, závraty a hmotnosť stúpa, ide o klasický prejav nedostatku železa. Pri jeho nedostatku prudko klesá hladina hormónu T3. Práve ten zodpovedá za rýchlosť metabolizmu. Keď je T3 málo, hmotnosť rastie aj vtedy, keď jete málo. Telo prechádza do režimu prežitia a všetko si začína ukladať. A teraz pozor, môžete piť železo z lekární, no ak je v žalúdku nesprávna koncentrácia kyseliny, nič sa nevstrebe. Všetko prejde bez účinku. Práve kyselina solná premieňa železo do formy, ktorú telo dokáže využiť. V centre Bolotova vždy začíname od základu, obnovou kyslosti žalúdočnej šťavy. Práve na to je určený náš balzám Bolotova. Spúšťa správne fungovanie trávenia. Vďaka tomu sa zlepšuje prekrvenie, zvyšuje sa energia, normalizuje sa tlak a prirodzene odchádza nadbytočná hmotnosť. Pripravil som pre vás špeciálnu zľavu na balzám Bolotova a zozbieral užitočné materiály o ňom. Napíšte do komentára slovo balzám a počas 48 hodín vám bude dostupná zľava 15%.